Píše sa 19. november 2024. V budove Giraltovského gymnázia si študenti pripomínajú 35. výročie Nežnej revolúcie podujatím s názvom Deň socializmu. Cieľom akcie je priblížiť dnešným mladým ľuďom realitu života pred revolúciou. Organizátorom je trieda 3A, ktorá v tomto projekte reprezentuje komunistickú stranu Československa, jej byrokratov a agentov EŠTB. Študenti iných tried na vlastnej koži zažili teror agentov EŠTB, ktorí po celý deň obmedzovali ich práva a slobody. Boli podrobovaní prehliadkam, manipulácii a trestom, rovnako ako obyvatelia ČSSR počas vlády KSČ. Ľudia mizli bez varovania. Stačilo podozrenie, udanie od suseda či nesprávny názor a v noci sa ozvalo búchanie na dvere. Príslušníci EŠTB bez vysvetlenia zatýkali, odvážali na neznáme miesta a odopierali kontakt s rodinou. Strach z perzekúcie sa stal súčasťou každodenného života. Totalitný režim nepoznal súcit. Každý mohol byť nepriateľom štátu a každý mohol byť ďalší na rade. Rýchle a nelegálne zatýkanie sa stalo jedným z nástrojov moci, ktorý udržiaval ľudí v neustálom strachu. Tí, ktorí boli považovaní za politicky nebezpečných, skončili na nútených prácach. Mnohí pracovali v uhoľných baniach, na stavbách alebo v lesoch, kde ich pod dohľadom štátnej bezpečnosti nútili k fyzickej práci. Na našej škole boli obeťami prenasledovania všetky nábožensky orientované osoby, pretože komunistická doktrína sa striktne riadila ateizmom. Režim považoval náboženskú vieru za prekážku pre svoju ideológiu, preto neustále utláčal všetky náboženské skupiny. Kňazi, ktorí vyučovali na našej škole, čelili perzekúcii. Mnohí z nich boli zatknutí a takisto odvedení na povinné práce. V období komunistickej vlády sa náboženské inštitúcie dostali pod neustály tlak. Kňazi, mnísi a iní náboženskí vodcovia sa stali terčom štátnej represie. Nešlo len o ich osobnú slobodu, ale aj o slobodu vyznania, ktorá bola považovaná za niečo, čo režim nemohol tolerovať. Ten sa pokúsil zbaviť cirkvi a jej vplyvu na spoločnosť. Vo vnútri školského systému, kde kňazi vyučovali, sa snažil nahradiť náboženské hodnoty komunistickou ideológiou. Cieľom týchto krokov bolo nielen odstrániť vplyv cirkvi, ale aj podkopať morálne základy, na ktorých spoločnosť stála. Každý, kto bol považovaný za zastáncu náboženských hodnot, sa stal cieľom prenasledovania, či už v podobe pracovných táborov, prehliadok alebo výsluchov. A to všetko len preto, že sa odvážil veriť v niečo iné, než čo vyžadoval štát. Cvičenie v skupinách bolo dôležitou súčasťou života počas socializmu, kde sa kladol dôraz na kolektívnu prácu a telesnú výchovu. V spoločenských tréningoch nešlo len o zdravie jednotlivca, ale aj o posilnenie spoločenského ducha a tímovej súdržnosti. Tento kolektívny prístup k cvičeniu mal podporiť fyzickú silu a disciplínu, ktorá bola považovaná za nevyhnutnú pre socialistický ideál. Nie každý však súhlasil so socialistickým usporiadaním spoločnosti. Podobne aj u nás prejavovali veľké skupiny ľudí odpor, ktorý koncom dňa vyvrcholil. Represálie EŠTB, obmedzovanie slobôd a cenzúra doviedli obyvateľstvo ku generálnym štrajkom a masovým protestom, ktoré sa stali symbolom nespokojnosti so systémom. Ľudia si začali uvedomovať, že ich práva sú potláčané a požadovali zmenu. Tieto protesty a štrajky sa stali neoddeliteľnou súčasťou boja za slobodu a spravodlivosť. Režim sa snažil za každú cenu udržať moc, no čoraz viac ľudí sa postavilo na odpor.